Rozhovory Choices. Ivan Ježík sa rozpráva s výnimočnými ľuďmi, ktorí majú čo povedať. Rodičia sú neoddeliteľnou súčasťou našich životov. Či chceme alebo nie, ovplyvňujú to, aký sme. Väčšinou sú pre nás zdrojom bezpečia, pokoja a radosti, ale aj v tých najlepších prípadoch sa vyskytnú obdobia, v ktorých je prítomný aj hnev a možno odpustenie. Vítajte v novej epizóde podcastu Rozhovory Choices. S psychologičkou, vedeckou pracovníčkou a vysokoškolskou pedagogičkou Luciou Záhorcovou sa budem rozprávať o tom, čím je vzťah s rodičmi zložitý a ako mu môžeme lepšie porozumieť. Obaja vám prajeme príjemné počúvanie. Ahoj, Lucia. Ahoj. Ja už som začal trošku tým, že čím je náš vzťah s rodičmi odlišný od iných vzťahov, ktoré v živote máme? No, rodičia sú naši primárni opatrovatelia, teda od narodenia sa o nás starajú, vychovávajú nás, sme od nich existenčne závislí. Čiže sa tam vytvára také silné emocionálne prepojenie, silný záväzok a zároveň práve v tomto vzťahu sa formuje naša vzťahová väzba, ktorá teda zásadne ovplyvňuje naše neskoršie vzťahy, našu dôveru k druhým ľuďom, našu dôveru k svetu, to, ako vnímame samých seba. A teda sme v tom vzťahu s rodičmi aj taký zraniteľnejší. Napríklad kritiku od našich rodičov vnímame určite tak citlivejšie ako kritiku od iných ľudí, lebo práve cez nich sa akoby učíme, kým sme. A teda to detstvo nás výrazným spôsobom ovplyvňuje, to, aké vzťahy máme s rodičmi, nás výrazným spôsobom ovplyvňujú. A niekedy si práve až v dospelosti akoby uvedomíme tie naše zranenia, ktoré sme zažili v tom vzťahu s rodičmi, alebo nejaké dôsledky tých zranení. Niekedy sa až v dospelosti akoby dotkneme tých bolestivých emócií, ktoré prežívame v tom vzťahu, ktoré sme možno mali potlačené, lebo sme museli, lebo sme si potrebovali zachovať ten vzťah s rodičmi, lebo sme potrebovali akoby vyslovene niekedy prežiť. No. A možno je to aj to, že sme si rodičov nevybrali, že niekomu sme sa narodili a my možno nemáme úplne vplyv na to, že komu a teraz je na nás, ako si vlastne s tým všetkým aj možno v dospelosti poradíme. Ovplyvňuje to, akí rodičia boli na nás, aj to, že aký sme my treba na naše deti, ako sa my k ním chováme? Áno, môže to tak byť, že to akoby tá naša výchova a tie naše skúsenosti s rodičmi môžu zásadne ovplyvňovať to, ako my vychovávame naše deti, ale veľmi závisí od takej našej miery akoby uvedomenia a predovšetkým spracovania tých našich skúseností s rodičmi. Lebo môže sa stať, že keď má niekto také naozaj že nespracované nejaké negatívne skúsenosti, zvlášť ak tam sú nejaké zranenia zo vzťahu s rodičmi, tak ich môže nevedome prenášať na svoje deti, alebo to môže ísť k takému opačnému extrému, že napríklad niekto, kto zažil takú veľmi tvrdú výchovu, tak si môže povedať, že alebo môže byť celkovo pre neho náročné stanoviť hranice v tom vzťahu so svojimi deťmi. A na druhej strane v tom vnímam takú veľkú nádej práve v tej miere nášho spracovania tých daných skúseností a toho, ako sa vlastne k tomu postavíme, čo sme zažili. A aj k tým pozitívnym veciam, k tým negatívnym veciam. A mám pocit, že aj u tých súčasných rodičov takej tej mladej generácie, že akoby do veľkej miery toto prebieha, že niektoré tie negatívne skúsenosti sa snažia spracovať a možno sa správať v niektorých veciach inak tým svojim deťom. A na druhej strane to akoby, že nemusí znamenať, že my musíme byť úplne iní ako tí naši rodičia, že teraz tiež to môže byť taký opačný extrém, že teraz budem úplne iná ako tá moja mama alebo budem úplne iný ako ten svoj otec, že akoby môžeme mať nejakú tú svoju časť, ktorá je možno podobná v nejakom tom reagovaní, ako reagovali naši rodičia. A je potom akoby na nás, že ako sa k tej časti správame, že môžeme ju akoby tak popierať, môžeme sa jej vyhýbať, môžeme proti nej veľmi tak bojovať a ona potom tá časť môže mať takú tendenciu akoby ešte viac tak bojovať naspäť, ešte viac tak zosilňovať v niečom. A stalo sa už aj tebe, treba z Lucia, že si sa pristihla pri niečom, že toto robím presne ako moja mama? Určite sa mi to stane. A bolo to príjemné alebo nepríjemné? No, nie je to vždy príjemné. Nie je to vždy príjemné, lebo sú to práve také tie veci, ktoré si človek naozaj niekedy povie, že ich nebude robiť a že naozaj tak vedome, že nechce ich robiť, že sú niektoré veci, ktoré nás zrania a ktoré naozaj, že tí naši rodičia nemuseli robiť vedome a nemuseli nás chcieť zraniť, ale nejakým spôsobom to na nás zanechalo dôsledky, takže určite sa mi to stane niekedy. A v tom tak ja aj zvyknem hovoriť, že nie je vždy dôležité iba to, čo urobíme, ale to, čo urobíme potom.
A to je aj možno prístup k tej našej časti, ktorá, aj ja ju mám, ktorá je aj z mojej mamy, aj z môjho otca, ktorá môže byť v niečom akoby aj zraňujúca aj pre moje dieťa. Akoby, že ako k tomu pristúpim, ako k tomu som aj ja láskavá. A čo je možno teda dobré urobiť potom, že keď si niečo takéto uvedomím, že napríklad v mojom prípade možno v niečom som nechcel byť ako môj otec, ale teraz si poviem, že ja som nechcel, ale predsa sa to deje, že toto robím presne ako on. Tak čo je dobre vlastne, ako je dobré nad tým porozmýšľať, že či je to treba až také zlé, ako som si možno myslel predtým, že to nie je až taký ťažký prípad, alebo vieš, lebo zase sa mi zdá, že asi bola škoda, keby sme si to vyčítali, lebo ani my sami vlastne za to nemôžeme. Áno, aj tam je práve dôležitý ako keby prístup k tomu, že či je skôr taký naozaj veľmi kritický, alebo je skôr taký láskavejší a súcitnejší. Že práve niekedy sa to správanie týka práve toho, kde sme my sami akoby nedostali ten súcit ako deti a kde práve môže byť dôležité byť súcitný aj k tej našej časti, ktorá sa prejavuje tak ako ten náš rodič, kde to môže byť naozaj o tom, že sa akoby ospravedlníme, že sa snažíme zmeniť to správanie v nejakej miere. Toto môže byť veľmi dôležité, akoby aj pre nás taká nejaká spätná väzba. Aj v takom tom porozumení, že sme ľudia a robíme aj chyby a je dôležité, aby sme boli ľudskí, že nemusíme vždy úplne povedať to najsprávnejšie a nie vždy povieme všetko korektne, nie vždy sa zachováme úplne korektne. Na druhej strane, akoby, že keď je to veľmi výrazné, tak tam môže byť akoby priestor na napríklad vlastnú prácu v psychoterapii. A stretávaš sa možno aj v praxi alebo aj v súkromí so situáciami, že rodičia niekedy možno aj v dobrom, v takej snahe ochrániť svoje deti, sa im aj v dospelosti akoby trošku až moc do toho života montujú a nie je jednoduché vlastným rodičom povedať, že vieš čo, ja už som dospelý, že toto nechcem, že ako dieťa dospelé už môžem toto s rodičmi otvoriť túto tému alebo riešiť tú situáciu. No skutočne to nie je jednoduché. Aj ako pre nás dospelé deti. A napriek tomu, že to nie je jednoduché, je dôležité tam mať stanovené také pevné hranice. A pokiaľ možno pevné a láskavé hranice. Že my môžeme napríklad rodičom vyjadriť vďaku za to, že nám chcú v niečom pomôcť, ale na druhej strane im vyjadriť, že sa potrebujeme napríklad rozhodnúť sami, alebo sa potrebujeme rozhodnúť so svojou rodinou. Je tiež veľmi fajn, čo môže byť také napomocné, ako keby taká nenasilná komunikácia, sa to nazýva, ako keby, že využiť také tie kroky z tej nenasilnej komunikácie, akoby taký úplný základ v tom, kde v tom prvom kroku akoby my opisujeme to správanie alebo to, čo sme zažili, akoby snažíme sa to opísať čo najobjektívnejšie, akoby keby tam bola nejaká kamera a zachytávala by to, čo vlastne bolo povedané, tak sa snažíme to zopakovať. Že keď si napríklad predstavíme, že rodič tak akoby veľmi tlačí do toho, že by sme sa mali častejšie stretávať, že chodíme málokrát, navštevujeme a tak ďalej, tak akoby, že je dobre sa vyhnúť tomu, aby sme nejakým spôsobom obviňovali toho druhého človeka, zovšeobecňovali, že povieme, že ty si ale manipulatívny a vždy na mňa tlačíš, ale že akoby opíšeme to, čo ten človek povedal, že keď hovoríš, že vždy mám na všetkých ostatných čas, len na teba nie, tak sa nejako cítim, čiže prejdeme k tomu, že povieme tie naše emócie. Že ich pomenujeme. Najskôr ich samozrejme musíme mať rozpoznané u seba, že keď ich máme rozpoznané, môžeme ich pomenovať, že napríklad cítim smútok, v tom by som niečo potrebovala, čiže dostávame sa k nejakým svojim potrebám, čo môže byť o tom, že je pre mňa tento vzťah dôležitý, ktorý máme, ale zároveň sú pre mňa dôležité aj moje iné povinnosti, ktoré potrebujem naplňať. A v tom môžeme akoby dôjsť k nejakej prosbe, ktorú v tom máme. Že napríklad môžeme sa teraz môžeme si dohodnúť nejaký termín, kedy by som prišla, kedy by to bolo aj pre teba v poriadku, že by si mala to vedomie, že áno, prídem, ale zároveň by to bolo v súlade s tými mojimi povinnosťami. Takže keby som to možno tak veľmi v skratke zhrnul, tak možno nejaké také zvedomenie si toho všetkého, možno pomenovanie tých emócií, ale aj možno nejaké navrhnutie riešenia alebo toho, ako by to bolo pre mňa dobré, alebo možno čo by som ako privítal, ako by to mohlo byť. No dobré, ale čo, Lucia, ak to nefunguje?
Čo ak napriek tomu, že sa veľmi snažím a aj robím možno aj tieto kroky, ale napriek tomu to ako keby tá druhá strana, povedzme, nevezme, ale môže to byť aj v úplne iných situáciách, nielen v časoch nejakej priveľkej starostlivosti. Čo ak sa ja naozaj úplne úprimne nahnevám na svojich rodičov? Je to tiež prirodzená a zdravá emócia? Môže sa to stať? Môže sa to stať a je to úplne v poriadku a je to úplne normálne. Je to úplne normálne, akoby, že v ničom sa to neodlišuje to ako keby povolenie, že môžeme. Napriek tomu, že je to pre niektorých ľudí veľmi náročné. Vôbec sa dostať k tomu, vôbec si ho dovoliť. Akoby, hej? Že niekto sa naozaj až cíti tak previnilo, že sú tam pocity viny, pocity hanby, že vôbec sa hnevám na svojich rodičov. A to môžu byť situácie z prítomnosti a to môžu byť situácie z minulosti, nejaké minulé zranenia, keď si uvedomíme. Hej? Že môže to byť akoby o tom, aký ten vzťah k hnevu sme si my vytvorili už v detstve. Že naozaj to môže byť o takom veľmi takom silnom zvnútornení toho, napríklad, čo sme opakovane počúvali, že ten hnev nie je v poriadku, že sa nepatrí hnevať, že dobré dievčatá, dobrí chlapci sa nehnevajú. Alebo to môže byť o tom, že my naozaj ako keby vyrastáme s tým, že tých rodičov by sme si mali vážiť, tých rodičov by sme mali rešpektovať, čo je samozrejme v poriadku, ale môže to byť niekedy o takom, ako keby o vytvorení si takého presvedčenia, že keď sa hnevám, tak to znamená, že tých rodičov si nevážim. A môže byť také veľmi úľavné si uvedomiť, že ja sa môžem hnevať, ale nie je to znak neúcty. A zároveň aj to tak veľmi často počúvam, že ako mali by sme byť vďační za to dobré a že je úplne v poriadku byť vďačný a zároveň sa hnevať. Že sa nevylúčuje byť vďačný za to dobré a zároveň cítiť bolesť a zároveň cítiť smútok za to, čo sme zažili alebo za to, čo sme nezažili. A možno aj, neviem, či to platí aj tu, ale možno je aj dobré nesnažiť sa stotožniť, povedzme, nejaký čin alebo nejakú osobnostnú črtu, alebo nebodaj názor rodiča s tým rodičom celým. Že vedieť to vnímať možno tak akoby oddelenie. Neviem, či mi rozumieš, čo chcem povedať. Áno. Že ako keby ja sa hnevám na to, že si treba toto urobil, alebo že toto, ale toho človeka stále mám rád. Áno, ako by si oddeliť to hodnotenie toho činu od hodnotenia celej osoby. A to je veľmi fajn aj pri hodnotení nás sami. Asi áno. No, nechcem ísť úplne možno až do takých dramatických situácií, ale stáva sa to, že niekedy napriek všetkým snahám dospelé dieťa má pocit, že vzťah s rodičom nefunguje a že ten rodič sa stáva pre neho až akoby takým nebezpečím a že sa odstrihne od neho. Neviem, či sa na to hodí povedať, že možno to vníma ako trochu toxický vzťah. Majú aj také situácie nápravy, že dá sa aj tam niečo vždy spraviť? Je to veľmi individuálne. Samozrejme, že ako sa k tomu... možno by sme aj mohli povedať, že čo už to môže byť takéto akoby možno nebezpečné. Že aby sme si to tak možno vedeli oddeliť. Že naozaj akoby môžu to byť také situácie, kedy naozaj je v tom vzťahu prítomná nejaká veľmi výrazná manipulácia alebo nejaké vyvolávanie pocitov viny, nejaké ako keby neustále kritizovanie, znevažovanie alebo naozaj, že násilie, hej, psychické, fyzické, verbálne, ktoré môže byť aj v tom akoby dospelom vzťahu. A akoby niekedy je naozaj dôležité si chrániť tie svoje hranice a pre niektorých ľudí je naozaj cestou akoby to odstrihnutie, až teda akoby úplné odstrihnutie, alebo to môže mať rôzne podoby. Áno. Že niekedy je ako keby veľmi dôležité si zabezpečiť to svoje bezpečie, to by malo byť na prvom mieste. Že keď je ten vzťah pre mňa nebezpečný a to aj vtedy, keď je to môj rodič, keď naozaj mi to spôsobuje nejaké výrazné pocity úzkosti, depresívne symptómy, alebo keď zlyhali akékoľvek moje pokusy o stanovenie hraníc, hej, tak môže dôjsť k niečomu takému. Na druhej strane to nemusí vždy znamenať, že sa to pre mňa vyrieši emocionálne. Že to je akoby také, v tom vnímam dôležité, že my sa môžeme odstrihnúť, my si môžeme stanoviť hranice, ale neznamená to, že u mňa dôjde akoby k tomu uzdraveniu tých mojich zranení. Že neprestanem akoby cítiť tú bolesť. Tak. Také niečo možno myslíš. Presne tak. Že tá sa tam akoby nevylieči. A také možno tie nehraničné riešenia môžu mať aj takú podobu, že dajme tomu naozaj takým nejakým limitovaním možno času,
ktorý spolu strávime, alebo možno nejakým presnejším zadefinovaním situácií, v ktorých sa spolu ocitáme, že je tam, dajme tomu, aj niekto ďalší, alebo témy, ktoré nadhadzujeme, že ako keby trochu premýšľame o tom, že ako ten vzťah tú aktuálnu podobu má. Áno, že si ten vzťah vlastne môžeme nejakým spôsobom redefinovať. Že už to nemusí byť o tom, že sme vlastne v tom vzťahu závislí, ako keby musíme príjmať všetko, ale že si naozaj môžeme stanovovať hranice v tom, čo je pre nás dôležité. A to môžu byť témy, o ktorých akoby vieme, že do tých nejdeme, o tých sa nerozprávame, alebo že naozaj vtedy akoby odídeme, alebo že sa nevystavujeme tým situáciám, a to môže byť nejaká hranica časová vlastne kontaktu, alebo hranica nejakého správania, ktoré nedokážeme tolerovať, lebo nám možno nejakým spôsobom veľmi silne pripomína to, čo sme zažili už v detstve. Alebo je to pre nás jednoducho veľmi zraňujúce. Ty sa veľa venuješ aj téme odpustenia a mne sa tá téma akoby aj trošku s tým hnevom spája, že v akých situáciách je dobre, ak vieme odpustiť, alebo ak minimálne možno sa pokúsime naštartovať ten proces, lebo niekedy naozaj ten hnev môže byť taký dlhodobý, že ja poznám situácie, že niekto sa povedzme hnevá na svojich rodičov, ktorí už aj sú po smrti, a vlastne stále akoby v tom človeku je hnev za niečo, čo tí ľudia robili, povedzme v detstve alebo pri dospievaní. A to určite ani pre toho samého človeka nie je akoby zdravá vec. Áno, akoby to je to možno také dobre odlíšiť, že to, čo sme povedali, že ten hnev môže byť prospešný a veľmi dôležitý pre stanovenie našich hraníc, pre ochranu našej sebaúcty, ale že kedy je už tá miera toho, že ten hnev je akoby dlhodobý, že už a nemusí to byť iba hnev, môže to byť akoby všeobecne tie bolestivé emócie, že kedy nám to už môže viac akoby škodiť, že pre nás samotný, že kedy môže byť to odpustenie témou, ale hneď by som chcela povedať, že nie je to nevyhnutné, akoby, že nie je to nejakou našou povinnosťou, že nemusíme to nevyhnutne urobiť, že je to nejaká taká naša možnosť. A je na nás, či budeme odpúšťať alebo nebudeme odpúšťať. A veľmi závisí od toho, ako to odpustenie máme zadefinované. Že to odpustenie naozaj v takýchto prípadoch, a keď spomínaš aj prípad, kedy naozaj je ten rodič už po smrti, ale aj keď je nažive, môže byť výlučne náš vnútorný proces. To môže byť naozaj v prvom rade o ošetrení tých našich bolestivých emócií a nemusí to znamenať, a ani by to nemalo znamenať, že my ospravedlňujeme toho druhého človeka, alebo že my tým odpustením neschvaľujeme to, čo sa stalo. My to môžeme robiť súčasne s tými hranicami, že môžeme mať nastavené hranice a súčasne môžeme akoby ošetrovať to bolestivé v nás, že sa to nevylučuje, a zároveň to naozaj nemusí znamenať, že sa s tým druhým človekom zmierime akoby v takej podobe, že budeme akoby tolerovať to nejaké nevhodné správanie a tak ďalej. A zároveň je dôležité, keď aj nad tým procesom odpúšťania nejakým spôsobom uvažujeme, že by nemal byť takým pseudoodpustením, naozaj takým urýchlením, že vlastne si povieme, že sa vlastne nič také nestalo. Áno, zľahčovaním. S takým zľahčovaním, že niekedy to aj tak počúvame, že však tí rodičia robili to najlepšie, čo vedeli. A áno, pravdepodobne robili to najlepšie, čo vedeli, ale na niektoré situácie to môže byť veľmi zraňujúce, že niekedy to ľudia aj sami použijú, že robili to najlepšie, čo vedeli. A však som tu, však ma bili, ja som tu. Že ale akoby je dôležité si v tom procese, ak má byť pre nás ozdravný, si naozaj vôbec dovoliť prežiť tie svoje bolestivé emócie, odsmútiť si to. A má ten proces aj nejaké také etapy, ktoré by sa dali pomenovať, že sú možno, nechcem povedať, že štandardné, ale sú také časté, ktoré sa opakujú, že lebo napríklad možno to prvé mne napadá, že možno naozaj je dobre si povedať, že ak myslím v tej situácii na seba, že to nie je akoby sebecké, že to vlastne odpustenie idem robiť, naštartovať pre seba, nie nevyhnutne pre toho druhého človeka, i keď to môže byť v konečnom dôsledku prospešné pre obe strany, ale že je to opäť niečo, čo chcem urobiť pre svoje zdravie. Presne tak, že v tom je veľmi dôležité, ako to máme zadefinované, že už to nás vôbec motivuje nejakým spôsobom pre ten proces. Že ak to odpustenie vnímam tak, že je to prospešné pre mňa, to, čo si povedal, môže to byť prospešné aj pre ten vzťah, ale ako vnímam, že je pre mňa, tak som o mnoho viac motivovaný. Áno, viem začať. Viem začať, chcem začať.
A na druhej strane niekedy sa k tomu odpusteniu dostaneme až v procese. Niekedy je to napríklad v procese psychoterapie, kde akoby nie je to, že idem s cieľom, že idem odpúšťať. Hej? Že akoby veľmi často tou prvou fázou, aj keď je to samozrejme veľmi individuálne, ale často tou prvou fázou aj na to, aby to odpustenie nebolo pseudoodpustením, je to, že si dovolím akoby prežiť tie bolestivé emócie s plnou pozornosťou. Že si dovolím naozaj. Pre niektorých ľudí je liečivé už to, že si vôbec dovolia sa hnevať. Že naozaj si dovolia sa hnevať, sa dostanú do kontaktu so svojím hnevom, že si naozaj ako keby tak naplno uvedomia tie svoje zranenia aj s tými dôsledkami pre nich. Že to môže byť veľmi dôležitý proces smútenia. Že proces smútenia, ktoré tak aj súvisí s takým ako keby príjmaním toho, čo sme nedostali, alebo toho, čo sme zažili. Že a niekedy toto samotné môže pre človeka trvať dlho. Že ten proces môže byť dlhý. A je v tom procese dôležitá aj taká láskavosť ako keby k sebe. Láskavosť k sebe niekedy aj za také obviňovanie seba, ktoré môže nastať v tom procese, za také pocity viny, pocity hanby, že niekedy ich cítime, aj keď nás zrania druhí ľudia, a zároveň aj láskavosť k tej svojej bolesti, k tomu, ako to vlastne práve teraz vôbec máme, že aby sme sa vlastne neobviňovali za to, že viem, že to odpustenie je prospešné a už by som to chcel mať takto, ale ešte som tu, že vlastne je v poriadku, že teraz tu a teraz to dokážem takto. A čo je možno takou dôležitou fázou je také súcitenie, empatizovanie s tým človekom, čo môže ako keby vyznievať tak, že ako môžem súcitiť s nejakým človekom, pokiaľ ma veľmi zranil, pokiaľ ma ten rodič naozaj že veľmi, veľmi zranil. Ale opäť, že neznamená to, že ospravedlňujeme toho nášho rodiča, ale naozaj mnohí ľudia to popisujú ako také veľmi nápomocné, že si my ako keby tak naozaj prejdeme životom toho nášho rodiča, tým, čo zažil v detstve, počas dospievania, čo možno zažíval vtedy, keď to bolo to obdobie medzi nami tak nejaké veľmi nápäté a tak ďalej. Áno, ja ti asi rozumiem, lebo vlastne možno aj my, čím sme starší a máme viac tých životných skúseností, tak sme videli aj samých seba v rôznych situáciách robiť veci, s ktorými možno spätne až tak nesúhlasíme, a možno aj to je taký zdroj pochopenia tých konania vlastných rodičov, ktorí tiež možno urobili chyby, ale možno my tiež vieme aspoň čiastočne pochopiť, že prečo ich urobili, lebo sami tiež išli nejako tým životom. Presne tak, že často sa to stáva vtedy, keď sa aj sami staneme rodičmi a zrazu tam nastúpia presne tie situácie, ktoré sme si povedali, že nikdy nebudeme robiť. A zrazu sa nám niečo také stane a vtedy to môže byť priestor, niekedy to je priestor aj na to, že stretávam sa s tým, že potom ľudia akoby ešte viac obviňujú tých rodičov, že vlastne, lebo vnímajú to, že mám to od nich, ale môže tam byť aj ten prístup k takému väčšiemu súcitu, že vlastne aj ja som omylný človek, aj ja som nedokonalý človek, aj ja môžem robiť chyby. A čo môže to odpustenie mne a tomu vzťahu s rodičmi priniesť? Že čo je vlastne to, že čo by tiež mohlo byť takým motivujúcim faktorom, že na čo sa môžem tešiť, ak sa mi to podarí. Áno, tak môže aj v tom vzťahu s tými rodičmi akoby zmeniť takúto vzťahovú dynamiku, môže prispieť k zmene. Že tým, že reagujeme v tom vzťahu práve v dôsledku odpustenia akoby s menším hnevom, možno s väčším porozumením, s menším takým podráždením, tak môže akoby tak uvoľniť ten vzťah. Že môže prispieť aj k tomu, že my tak realistickejšie vnímame tých našich rodičov, že ich viac vnímame ako ľudí s vlastnými príbehmi, s vlastnými nejakými zraneniami, s vlastnými skúsenosťami, že to ako keby tak dokážeme viac oddeliť vnímanie toho nášho rodiča ako rodiča a vnímanie toho nášho rodiča ako človeka. Že napriek tomu, že my prirodzene sme mali očakávania, a je to pochopiteľné, je to normálne, ale že niektoré tie očakávania nám možno nedokázali naplniť, lebo majú svoju vlastnú históriu, svoje vlastné zranenia, ktoré možno boli neošetrené. A zároveň aj nám v tom vzťahu to môže pomôcť aj tak lepšie stanoviť si tie hranice. Tým, že sa staneme takými emocionálne vyrovnanejšími v tom vzťahu, tak nám to môže pomôcť stanoviť hranice bez pocitu viny napríklad. A môže to byť aj takým uzdravením seba istým spôsobom, že ja si možno v tom procese odpúšťania rodičovi uvedomím, že možno som
podvedome ho akoby trestal za niečo, ale vlastne som trestal seba, možno nejakým nekontaktovaním, a že tým, že dokážem odpustiť jemu, tak odpúšťam aj sebe? Či to už je prehnaná myšlienka? Akoby opäť mám možno takú trošku len potrebu tam zdôrazniť, že to nemusí byť o tom kontaktovaní, nekontaktovaní, alebo že teda môže to byť naozaj, že aby sme sa rozprávali o tom, že to môže byť úplne oddelené od toho zmierenia. A presne to, čo hovorí, že aj ten náš vnútorný proces môže byť liečivý pre nás. Že naozaj k tomu máme množstvo vedeckých výskumov, ktoré to ukazujú, že to odpúšťanie, ktoré je bezpečné, ktoré je oddelené práve od toho schvaľovania, zmierenia, ospravedlňovania toho druhého, môže byť prospešné pre naše psychické zdravie, aj pre naše fyzické zdravie, dokonca pre zlepšenie nášho spánku, pre zlepšenie našich iných vzťahov, že dokonca pre zlepšenie nášho vzťahu s partnerom, s partnerkou, zlepšenie vzťahu s našimi deťmi. No a čo sa môže zlepšiť na našom vzťahu s našimi deťmi tým, že my odpustíme svojim rodičom? Tak to odpúšťanie tým našim rodičom a to spracovanie zranení zo vzťahu s našimi rodičmi nám môže pomôcť ako keby tak možno tak preťať pomyselne akoby takúto medzigeneračnú líniu tých zranení. Ako keby, že môže nám pomôcť k tomu, že neprenášame tie nespracované zranenia ďalej na naše deti. A môže ísť k tomu, že nepôjdeme ani do toho opačného extrému, že teraz budeme úplne iní ako tí naši rodičia, čo tiež môže mať svoje limitácie, ale že ako keby viesť k takej väčšej vyrovnanosti, aj v takej väčšej vyrovnanosti so sebou, že som OK rodič, ako som, stačí, že som dosť dobrý, že robím aj nejaké svoje chyby. Môžeme byť v tom vzťahu taký prítomnejší, akoby taký vyrovnanejší, možno viac chápať tie naše deti s takým väčším porozumením. A aj tie výskumy nám ukazujú, že naozaj tá naša schopnosť odpúšťania aj voči našim rodičom, aj voči iným ľuďom akoby súvisí so schopnosťou odpustenia našich detí, že akoby keď my máme vyššiu schopnosť odpúšťania, tak aj tie naše deti majú vyššiu schopnosť odpúšťania a dokonca aj vyššiu sebaúctu. Opäť, ako neviem, či som to aj dobre čítal, ale teda, že je v tom aj akási nádej, že ak aj ja som urobil vo výchove nejaké chyby, tak možno aj tie moje deti mi odpustia. Vieš, čo myslím? Že ak som to ja dokázal voči tým rodičom, tak možno aj pre mňa v tom môže byť istý pocit úľavy, že nemusím byť dokonalý, ale sa môžem snažiť byť aspoň dobrý. Určite áno. Určite áno, že aj to, čo si oni od nás zažijú, aj to, že my dokážeme k ním prísť, aj my sa dokážeme ospravedlniť, aj to možno akoby cez ten náš príklad toho nášho nejakého súcitného a empatického prístupu aj k tým našim rodičom, aj k sebe sa oni vlastne učia, tie naše deti. No a keby sme ešte na chvíľku sa len vrátili možno aj k tomu odpúšťaniu, lebo je to veľká téma, ktorej sa ty venuješ, tak dá sa odpustiť všetko? Je to veľmi individuálne. Akoby opäť sa vraciame k tomu, že ako to odpustenie chápeme. Že ak je to vyslovene, že ako ho máme zadefinované ako náš vnútorný proces, pri ktorom sa nemusíme s tým druhým človekom zmieriť, pri ktorom môžeme mať stanovené hranice, pri ktorom naozaj pri tom odpustení neschvaľujeme, že vôbec to neznamená, že to, čo sa stalo, bolo v poriadku, ale že robíme to pre seba, pre to naše vlastné uzdravenie, tak vtedy to akoby možné je. Ale samozrejme nemusíme. Že to, keď akoby aj my si tu povieme o nejakých benefitoch odpustenia, tak to neznamená, že to každý musí robiť a že je v poriadku, že niekto na to nie je pripravený, alebo možno teraz na to nie je pripravený, možno niekedy bude a možno nie. Ale stretla som sa s prípadmi, kedy ľudia akoby, že boli schopní odpustiť aj veľmi akoby hrozné činy, že veľkého ublíženia. Ale bolo to zvyčajne vtedy, keď boli ako keby, že sami nesmierne vyčerpaní z toho svojho hnevu, niekedy až nenávisti, z tej svojej bolesti, že s tým vlastne nedokázali žiť ďalej a že vlastne naozaj tak hlboko pochopili, že to nerobia pre toho druhého človeka, že to robia pre seba, alebo to je veľmi často to, čo tam bráni, že tam nastupuje to, že je to vlastne pre toho druhého človeka. Takže ak tomu správne rozumiem, tak spája sa to aj v tebe veľmi úzko s tým pojmom tej láskavosti k sebe.
Áno, že je to vlastne takým znakom láskavosti k sebe. Akoby to odpúšťanie aj druhým ľuďom, že to vlastne robím pre seba, že v tom som k sebe láskavá. Keď to mám naozaj tak akoby, že som v tom bezpečne, že naozaj, že ja môžem mať zadefinované, stanovené hranice a zároveň môžem sa akoby učiť byť empatickejšie, súcitnejšie k tomu človeku a tým vlastne aj k sebe. Aj k sebe. Lucia, ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas na tento rozhovor. Nie sú to vždy jednoduché témy, o ktorých sa my tu rozprávame pre našich poslucháčov, poslucháčky, ale ja si myslím, že veľmi dôležité, lebo naozaj všetci si tým prechádzame a ten život nám prináša rôzne situácie a aj keď chceme mať dobré vzťahy, chceme ich pestovať tak, aby boli prínosom pre obe strany, tak tie zložité situácie sa vyskytujú a prichádzajú. Tak prajem ti všetko dobré aj v tvojej práci a ďakujem ešte raz. Aj tebe ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A lúčime sa teda aj s vami, poslucháči, poslucháčky. Ďakujeme, že ste nás počúvali. Ak chcete a páčila sa vám naša epizóda, tak nás môžete odoberať, či už na podcastových platformách alebo na YouTube. A my už sa tešíme na nejaké ďalšie stretnutie. Dovidenia.